ale zastavili sme sa ešte v miestnej pekárni a chceli sme vyskúšať ich takéto domáce croissanty. Jakub si vybral s marmeládou a ja s ich tradičným pistáciovým krémom. Tak, ideme sa pozrieť, ako to vyzerá. Nie je to asi až tak moc splnené, ako som myslela. Prečo to trháš? Ak bolo vidno. Toto je ten marmeládový. No, ochutnaj to. Počkej. To je marmeládový chrém. No. Pečivo je výborné, ale chutí to ako puding, zelený puding. Asi nejaký pistáciový puding. Aj to tak vlastne vyzerá. No nič, nenatrafili sme na príliš veľmi dobrú pekáreň, ale pôjdeme určite ďalej. No a celé toto spolu aj s týmito vodami a kávičkami nás dostalo 5,70. Myslím si, že dobrá cena, aj keď je to puding. My sme sa dnes rozhodli ísť na lanovku, konkrétne do mestečka Eriče. Ideme pešo, máme to vlastne nejakú hodinku. Dá sa ísť aj autobusmi, tuším 21 a 23 priamo zo zastávky pri našom ubytovaní, respektíve pri prístave. Ale keďže my máme radi chôdzu a včera sme prešli nejakých 16 km, tak tieto 4 km sú pre nás úplne že nič. A chceme si to tu hlavne popozerať, pretože vidíme, že je to tu oproti tej našej oblasti staršej, je tu o dosť čistejšie, je tu množstvo aut, množstvo obchodíkov, takže trošku sa nám zmenil ten pohľad na tú Sicíliu, pretože my sme ubytovaní v časti, kde je trošku, by som povedala, možno viac špiny, bordelu, ale tu je to celkom vyzametané, čistejšie, takže máme zatiaľ stále zmiešané pocity z tohto miesta, ale uvidíme, ako to bude ďalej. Ak si chcete urobiť nejakú shopping terapii, tak v tom prípade by sme odporúčali ísť na ulicu ako sa volá? Via Giovanni Battista Fardella. Tak, to je vlastne taká najširšia ulica v Trapani, kde nájdete plno obchodíkov, lokálnych, aj zároveň značkových obchodov. A no. Samé spodné prádlo. Áno. Značkových, lokálnych a zároveň aj plno kaviarníčiek, keď si chcete dať nejakú kavičku, croissant, takže úplne super a je to tu dosť čisté. Chcel by som ešte naviazať na včerajšie zábery, alebo na to, čo som v nich hovoril. Tak včera sme sa nachádzali vlastne v starom meste Trapani pri prístave, kde to bolo oveľa špinavejšie a teraz sme v takej novšej časti, kde to je vyzametané. Mám pocit, že aj tí miestni sú takí iní, takže asi to závisí aj od toho, že akí ľudia tam bývajú v tej danej lokalite a určite aj prispievajú k tomu aj čajky, ktoré trhajú vlastne tie smetie a vlastne rozoberajú ho všade naokolo. Tu na tie čajky moc nie sú, ale sú skôr presne pri tom pobreží, pri prístave a hlavne v tej starej časti. Keď prejdeme uličkou. A vzhľadom na to, že aj včera večer alebo predvčerom večer zbierali smeti a chodili také cestárske auta, ktoré zametali po uliciach bordel, tak je to čistejšie aj v tom starom meste, takže akože nie je to úplne že top, ale máme z toho lepší pocit každopádne. No neviem, ako dojdeme teda k tej lanovke, pretože pozeráme akurát na radar a nevyzerá to veľmi dobre, začína už kropiť, takže Držte palce, aby sme nezmokli. Držte palce, aby sme nezmokli a hlavne, aby nebola búrka, pretože ja mám strašný strach z búrky. Ale ja si myslím, že behneme do nejakého obchodu alebo do nejakej trafiky. Niečo nájdeme. Tak. Môžete vidieť, tak za mnou zastavil typek na Alfa Romeo a stojí úplne na prechode pre chodcov a je mu to proste jedno. Oni tu parkujú proste všade takto. Zaujímavé však.
autobusy teda aj k tej lanovke, konkrétne 23 a 21, ak sa nemýlim. A vlastne po celej tejto ulici ide autobus, sú tu samé zastávky. Teraz sme sa zastavili pri jednej zastávke, kde vlastne autobus ide za nejaké 4 minúty, ale my ideme pešo, pretože nás to baví a čakáme každú chvíľu na nejaký poriadny dážď. Pozri sa, aká reštika tam je japonská. Týmto? S tým veľkým. Aha, to je najbližšie už. Dobre. Euro, banány, kilo. Zoberieme si 2 banány? Aha, že to v takých lištičkách predáva. Tak kúpili sme si 2 broskyne, 1 pomaranč a 3 banány. Celkovo nás to stalo 3 €. Ďalší super šofér, ktorý nám zablokoval cestu. A tuto ďalší. Takže nachádzame sa na konci ulice, také hlavnej, a keby sme nemali Google mapy, určite by sme vedeli, že tuto sa ide na lanovku, pretože je tu špičková tabula. Lanovka. Dobre si povedal. 3 € keď ideš na lanovku parkovanie. Do mestička Eriče sa dá ísť aj pešo, samozrejme. Cesta by trvala nejaké 2 hodiny. Aj keď sme veľmi dobrí alebo milovníci turistiky, tak radšej by sme si to dali teraz lanovkou, pretože jednak je to samozrejme rýchlejšie a pozerám sa na to počasie, možno začne pršať, možno nie, ale asi chceli by sme vidieť aj hore teda tie pamiatky, takže chceme sa tam dostať čo najskôr, takže pôjdeme lanovkou. Ideme sa pozrieť na tie ceny. Tak máme lístky, stáli nás 22 €, čiže pre 2 osoby trasa hore aj späť, trasa lanovka hore aj dole, teda 22 €, 11 € na osobu to vychádza. Takže ideme na to.
Veľmi radi vyhľadávame také zákutia, kde nikto nie je. Tak konkrétne aj tu nás sme zašli a pozerám, že vyzerá toto, že tu niekto býva, alebo sa to tu prenajíma. Sú tu aj hotely, aj nejaké apartmány na prenájom, ale tuto vyzerá, že asi niekto ešte žije. Že to niekto lokálny. No. A chcela by som ešte povedať, že tie budovy vôbec nie sú ani ošarpané nejaké. To čo je ošarpané? To je také naše východňarské. A že nie sú proste rozbité. Nie sú rozbité, no. Tak, nie sú rozbité, je tu čistota, poriadok. Je tu pekne, krásne, dnes je teplo, fakt dnes sme nečakali takúto teplotu, ale chvála Bohu, že sú tu aj také miesta, kde sa vieme skryť do tieňa. Takže idem ochutnať svoju prvú pistaciovú kávu. Na spodku je, môžeš pozrieť, na spodku je pistaciový krém. Wow. Mňam. To je niečo pre mňa strašne sladké. Mňam. A na vrchu je asi šláčka, predpokladám. Buď šláčka, alebo mascarpone. Výborné. Fakt. Mňam. Všade sa tu nachádzajú takéto turistické mapy. Môžeme sa pozrieť. Je tu množstvo kostolov, množstvo múzeí, ale myslím si, že dnes všetko úplne nestihneme, ale ideme sa pozrieť, čo nás čaká tam ďalej. Pokiaľ sa dostanete do Trapany, určite nezabudnite navštíviť toto historické mestečko Eriče. Nám sa tu s Jakubom veľmi páči, naozaj sú tu krásne výhľady, krásne uličky, tiché uličky, je tu veľmi málo ľudí, aj preto, že to nie je ešte hlavná sezóna. No a len nejakých pár základných informácií o tomto mieste, tak je nejakých 750 metrov nad morom, čiže celkom vysoko. Išli sme lanovkou zhruba nejakých 10 minút a lanovkou, ako som už spomínala, stála cesta 22 eur pre dve osoby. Cesta hore aj cesta späť. Zaujímavé na tom je, čo som sa dočítala, že v roku 2017 bolo posledné sčítanie a toto mestečko malo konkrétne nejakých 27 000 obyvateľov. Predpokladám, že sú to len nejakí starší obyvateľia, ktorí si nezmenili trvalý pobyt, pretože reálne tu žije iba pár stovák, nejakých zhruba 500-600 obyvateľov momentálne. I takže vlastne tie uličky alebo ten dom, v ktorom predchádzajúcom zábere, ktoré sme ukazovali, tak áno, reálne tu ľudia ešte žijú, je tu aj normálne pošta, je tu množstvo kostolov, sú tu nejaké malé miestne potraviny, čo sme si všimli, takže dá sa tu nejako fungovať, ale myslím si, že skôr to majú niektorí ľudia ako aj nejaké letné sídlo. Nám sa tu veľmi páči, takže určite nezabudnite sem prísť, vôbec to nie je drahé. No a čo sa týka napríklad tej kávy, ktorú sme si dali, teda tú pistáciovú kávu, espresso a Jakub mal taktiež espresso, ale nie pistáciové,
Tam bola cena už samozrejme vyššia, no platili sme za tieto dve kávy 7 eur. Nedostali sme žiaden bloček ani žiadne menu, takže je možné, že si to pán vymyslel. Aspoň si to myslím, pretože espresso som videla, že stalo 2 eurá a nemyslím si, že pistáciová káva stala tiež 5 eur, takže ako to povedala Norika, nenechajte sa. Ako my. Ako v každej dovolenkovej destinácii, aj tu, mimo kaviarní a mimo reštaurácií sa nenachádza nikto, takže celý takýto výhľad, ktorý je za nami, sme mali skoro len pre seba. Akože môžete vidieť fakt, že nikto tu nie je. Takže trošku mimo od centra starého mesta, Eriče a nikoho nikde. Som rád, že sme si vybrali Trapany pre tento mesiac maj, pretože tá teplota je taká akurát. Nie je tu ani veľmi teplo, ani veľmi zima. Je to síce také nárazové, že sem tam je... Dá sa aj okúpať. No, že dá sa okúpať, že je chladnejší vzduch. Tak. Včera sme sa trošku okúpali, ale určite sa okúpame aj zajtra, ak bude dobré počasie. Ale myslím si, že aj v máji je to tu na úplne ideál, pretože tu nie je veľa ľudí, veľa detí hlavne. Nie, že by sme mali niečo proti deťom, ale my ako bezdetný pár si užívame dovolenky bez detí. Mestečka Eriče, tak sa ňa pozrieť. No, aby ste pochopili záber, ktorý Jakub kameroval, 31, tak je to vlastne, by som povedala, asi naše šťastné číslo, pretože vždy, keď sa niekde vyberieme, tak máme buď miesta, napríklad aj teraz, keď sme leteli, sme mali 31, že? No. 31 sedadlá. A taktiež sme aj bývali v byte číslo 31, alebo bude to 31 alebo 13, takže stále sa smieme, že vždy natrafíme na číslo buď 31 alebo 13 a dokonca aj teraz konkrétne tento, čo to je, kupe? Kabína. Kupe. Tak táto kabína je číslo 31.